Takže čau, dnes v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente dneska. Tu máme uh, útorok, dneska tu máme útorok, takže uvidíme, čo nám dneska vyjde. Um, asi ďalší hráč, tuším, že som videl nejakého toho League One, LZ, neviem, jak sa volá Angličan, tuším, že ten by mal byť asi v dnešnej SBC a možno okrem toho nejaký ešte upgrade PEG, alebo niečo, nejaký pick, neviem, poďme sa pozrieť sami že čo tu teda dneska budeme mať, určite sem šupni like, daj sem odber a zapni snovkácie pre viac plného kontentu. A my sa poďme kúknúť, čo tu teda máme. Takže v Objectives vyzerá, že asi nič nové, v Milníkoch tiež asi nič nepribudlo a v udalostiach tiež už 100 rokov nemáme absolútne nič. Poďme sa preto pozrieť do SBC sekcie, kde teda bude asi zase hráč a okrem toho možno ešte niečo. Jo, tento tu presne, Mavi Mavi, Didi, Mavi Didi, tak tento vyšiel. Um, Poďme sa na neho kúknuť. Získajte stepy o Mavi Didiho z edice fut s trvalým vylepšením v podobie 5 vidičkové slabší nohy. Je tu na 3 alebo 4 dní. Um, aj, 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 3 vidičkové skilly, 5 vidičková weak foot. Som myslel, že budem mať aspoň 4 vidičkové skilly, vieš, že vtedy to bude že nice, ale toto... Bohužiaľ mám taký zlý pocit, že toto už zabije tú kartu v podstate. Akože není, že... Ak bude lacný, tak to stále bude OK, ale... No, no, proste čakal som, že by mal mať tú štvovidičkovú, toto, skily, ale toto je pre mňa veľký odrádzač, jo, toto je pre mňa veľký odrádzač No, pozrieme sa na to, dobrá rýchlosť, e, dobrá strelba, dobré prihrávky, solidný dribbling, dosť, e, fyzické sa nám môže byť, akože statovo tá karta nemá nejaké muchy Proste tie skilly sú jediný mínus. To je fakt jediný mínus, čo na tom vidím. To je hrozná škoda. Keby mal štojedičkové skilly, tak by to mohla byť nájsť nice možnosť na LZ do League One, že ak nemáš napríklad na Neymara alebo niečo, tak by to mohlo byť super. Stále to bude OK. Viem, že veľa, veľa ľuďom trojedičkové skilly nevadia. Mne osobne áno, nemôžeš robiť nejakú lakroketu, Celkovo túto fifu je to tak, že keď máš horšie skilly, tak aj tie skilly, čo vieš robiť, um, tak robia pomalšie oproti 5-výčkovým skillom, 6 skillom, čiže tuším, že aj napríklad ball roll to vplyvňuje, aj také klasické skily, aj tie také simple skily čiže celkovo to robí proste pomalšie, he a mne osobne vadia trovidičkové skily Mňa mne osobne to vadí, a väčšinou nechcem mať žiadneho útočníka, ktorý má trovidičkové skily samozrejme viem, že niekto napríklad v nižšej divízii, kto neskiluje vôbec, tak to môže byť stále v pohode karta pre neho, hej, takže pozrieme sa, snad to bude niečo lacné, dva segmenty, Oh, 84 rated 65 chemistry, angličan a 85, okej, okay. aspoň to není toto ve hrať žiadny, každopádne nemám z tohto vôbec dobrý pocit, nemám z toho dobrý pocit, proste keďže má tie trovedičkové skilly, a není úplne najľahší na linkovanie ako je z League One, takže hej, zlinkuje, ho. ale proste ako, neviem, no proste ne, Proste na markete by stal pre mňa hrozne málo, mám taký pocit, že keby vyšiel proste akože v pekoch, hej, napríklad ako ten doku, dajme tomu, on by pre mňa fakt stal jak fodr, doslova, pre mňa by stal tých 30-40 tisíc, je môj typ, že by bol na markete reálne. Čiže tak, no, čiže nevyzerá to úplne slubne, okrem toho vyšlo nám ešte niečo, um, toto sme tu mali, toto nám vyšlo nové, a počkaj, food 16 nič, daily SBC nič, toto vychádzalo každý deň a to nemáme, Aha, nemáme. No každopádne máme tu UEFA uh, Merky Matchups. Z první výzvy získejte bonusový žeton to rozdenený ľudia, takže tu máte ďalší bonusový token. Um, je tu 25 kápek, za toto dostaneš token plus malý probočný balíček zlatých hráču a za toto dostaneš preročný balíček hráču Electrum, takže je to celkom pohodičké, toto určite spravte, obzvlášť ak chcete ten token a to vyzerá, že všetko. Zvláštne, že nevideli FUT 16, akože toto, že proste nevideli to dneska, som myslel, že to akože bude každý deň, ale asi nie. Každopádne token vyšiel teda v tom, v tom, v tom, v tých merky matchups. Ligovky náhodou nové, myslím, že nič, ikony náhodou, nič, vylepšenia, nič. OK, no vyzerá to na taký slabý deň v rámci kontentu, ten mvdd, či čo to je, tak nemám z toho dobrý feeling. Fakt, keby mal tie šlodičkové skryté, tak by to mohla byť dosť karta, dosť zaujímavá, ale takto si myslím, že asi veľi, veľká väčšina ľudí si proste povie, radšej si kúpim Neymara. Reálne Neymar bude asi aj lacnejší na trhu, um, takže, takže mám taký pocit, že to bude, ne, nebude to proste podľa mňa populárna SBCčka. Takže poďme sa na to kuknúť, samozrejme prepne sa mi monitor ako vždycky. Um, toto je ten správny, no a poďme sa kúknuť na futbín, čiže noví hráči, je toto, ozaj ešte som zabudol spomenúť tohto Malinovského, ten tiež dneska vyšiel nejak na obed či kedy, um, tak len v krátkosti jo, vyšiel v SBC, uh, Serial Player of the Month stojí 20 000 coinov, čiže je najlacnejšia 87 aktuálne na trhu, jo, v podstate, čiže, uh, čiže odporúčam spraviť proste, spravíš ho, môžeš ho vyskúšať do nejakých objektív, môžeš si ho skúsiť a potom hodáš proste do SBCčky a vlastne pohodička, hej, proste, neprídeš vlastne o nič práve, že možno ušetriš pár kojnou, ako keby si kúpil najlasnejšiu 87 z marketu. No, a do, dáš na shadow, hej, a akože dá sa využiť ako box to box, takže to je ten malinovský, no a potom tu máme tohto tu Mavididiho, Mavi Mavididiho a môžeme vidieť, môžeme vidieť, vy nemôžete, teraz už môžete, môžeme vidieť tie dislikey na ňom čo sa to deje, bro, s Food Birthday? Čo sa to deje? Akože máme tu normálne dve extrémne dislikeované karty. Food Birthday je väčšinou nabombené SBCčkami. Minulý rok sme mali Vidala, Renata Sanchez a koho sme ešte mali. Bolo tam proste veľa populárnych SBCčok. smálne FIFA 21, ja si musím zaspomínať. Viem, že sme mali fakt proste bum, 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 rad radom, nenormálne karty. Nenormálne Food Birthday SBCčky hrozne lajkované, dobre nacenené. Ja, ja si pamätám, že som chcel všetky spraviť proste. Ale túto, je to také, že máme, že fajn a potom máme, že úplne o ničom, hej. Mali sme, áno, Renato Sanchez perfekt na SBC, Royce veľmi solid na SBC, Vidal perfekt na SBC, saint Juice, to bol predražený, to si pamätám, Mangala nebol úplne ideálny, Bayi tiež nebol nejaký, že top, Payet bol tuším tiež uh, nič extra, Palacio bol na SBC, Kondokbia taký priemer, Podolsky bol tuším celkom v pohodičke, tento asi nič moc, a Ozil bol tuším celkom fajn, jo? Takže bolo tam proste viacero takých poriadných hráčov, hej, proste títo si napríklad pamätám veľmi dobre. A tuto tu máme také, že Endombele, pozri sa, jak hrozne dislikovaný je, hej? A teraz tu máme ďalšieho, extrémne hejtovaný hráči proste. Neviem, no proste túto to dosali jej s tým, že proste mu nedali štvojdičkové skily, no. A vtedy by to mohlo byť akože celkom zaujímavé v SBC. A hovorím, jedna je, že dostal ten Bigfoot upgrade až na 5 viezdičiek, ale proste mali mu dať tie skily. Mali budú na skry. On ani nedostal pace upgrade. VTF. Čo robíte EA? Ja tomu nechápem. Pridajú mu 7 rating, nepridajú mu ani plus 1 pace a nechajú mu skry na troch jazdičiach. Akože sorry, no ale proste bohužiaľ týmto dosť, dosť zabili tú kartu. Proste, čo ti poviem. Ja neviem, ja neviem, neviem, neviem proste neviem, aj Niekedy trošku nechápem, že ako môžeme mať jeden deň, že dobrú fakt, že super SBC a potom druhú takú trošku nepochopiteľnú, že ako... Pro, proste prečo mu nedaj tie štvoridičkové, prečo mu nedáš ani plus 1 na pace, akože nie, že by to potreboval, ale chápeš, to je len taký detail, že prečo vlastne. A, a tak, ako dostal proste poriadny shooting boost, prihrávky riadne, dribbling mu pekne boosty, 21 balance, 16 agility, 15 stamina mu zústli, žiadnu silu ani jumping mu nezlepšili, to je tiež také zvláštne. Um, Hovorím, statovo vyzerá fajn, statovo ho boosty fajn, není to zlé, hej, dáš na neho proste Hulk Hamstyle a máš na neho proste solidného krydelníka, prípadne hroťáka, statovo sa pozrieš na neho a povieš si, OK, fajn karta, vyzerá celkom dobre. Trovidičkové skry sú proste pre mňa velikánsky mínus, osobne si myslím, um, neviem, no a cenovo tuším tiež nevyzerá úplne najlepšie. Jo, vidíme tie dislajky, veľa ľudí ho asi neplánuje robiť, <coughs> čiže sa pozrime, pozrime sa na to, že koľko to vlastne bude stať coinov. 84, -ka, 5, -ka, um, no. Fakt, ideme inak tak na strídačku proste. Michitarian, super. Fredericks, nič moc. De Endombele, dosť katastrofa podľa mňa. Timber, super. A teraz Mavidy, zase o ničom. Proste, to je fakt super, to je fakt super. Toto Football Day promo zatiaľ, že úplne na skákačku. Každopádne, um, 84, -ka, 85, -ka, to by sme mali mať, tu Čiže 84 bez informu bude nejakých tých 50 tisíc coinov, možno trošku menej, 45, a 85 bez informu bude nejakých tých 90, takže nejakých tých 130 až 140 tisíc coinov odhadujem, že dáš za tohto Mavidiho. A sorry, proste toľko by na markete nestalo. Ako neverím tomu. Normálne, stavil by som sa. Stavil by som sa o svoj život. Keď pozrieš sa napríklad na tohto bebuho, štôdičkové skrýpe dvičko Weakfoot, tak stojí 32 tisíc na markete. Doku, ktorý má štôdičkové skrýpe dvičko Weakfoot z League One, podobné staty trošku dá sa povedať, 19 tisíc na markete. Táto karta by reálne na markete bol ako, ako, ako bebu by stal, podľa mňa. Možno trošilinku viac, keďže je z League One a Angličan, takže takých 40-50 tisíc si že by stal na trhu, keďže má trovidičkové skily. Um, a, a, tak, hej, takže to je absolútny výsmech, táto SBCčka, kompletný výsmech, tak niečo ako, ako ten Endombele, toto je velikánsky výsmech, to proste bude stať nejakých 160-150k, podľa mňa tak 3x, 4x viac ako by stal na markete, nedali mu boost na skilly, nedali mu boost ani na pace, to som trošku nepochopil, ja neviem, niekedy proste, niekedy jej jednoducho nedokážem pochopiť. Niektoré dni proste nedokážem pochopiť ten kontent, čo dávajú. Keď máte iný názor, tak kľudne napíšte do komentárov, ale ja v tomto nevidím nič pozitívne, bro. Ja v tomto nevidím nič pozitívne. Keď sa pozrieme do League One, tak máme tam proste Neymara, ktorý bude tuším lacnejší dokonca. No jasné, ako sorry, ale ja viem, ja nechcem teraz povedať proste, že nevydávajte takéto karty. Skôr sa snažím povedať, že keď chceš kúpiť si lz z League One, tak proste jednoducho jej musí urobiť zaujímavú variantu. Jednoducho kúp si Neymara, proste ti poviem na rovinu, kúp si Neymara, proste nemá zmysel robiť toto Mavityho. ho doslova nemá. Keby mal aspoň 4 vidičkové skilly, mal by 5 kvút, mal by takéto staty a stal by v SBC 50 tisíc, vtedy je to fajn, proste je lacnejší ako Neymar, dáva to zmysel, je to cool karta, je to fankarta. karta, som absolútne za. Ale toto proste nedáva zmysel, bro, sorry, ale toto proste absolútne nedáva zmysel, hej. Proste tie Neymarové skilly budú proste veľmi dôležité pre neho, statovo sú dosť podobný, Neymar má ešte lepší body type, by som povedal, um, schválne výškovo, jo, bude proste mršnejší ten Neymar na lopte, um, asi tak, no, asi, asi netreba k tomu viac, asi, asi sa netreba viac rozčilovať, takže dnešný content, sorry, ale veľká slabota. Ameriky matchup sú celkom fajn, je tam token, toto je fajn, ale toto, akože, sorry, ale nepobral som to moc, nepobral som to moc, že proste, čo bol zámer toto, neviem, neviem, proste na Amerike by reálne bol fodr, si myslím, no joke, takže... Takže tak, takže tak. No nič ľudia, to bude všetko k dnešnému kontentu. Napíšte mi do komentárov, čo si myslíte o dnešnej SBC vy, či vidíte niečo pozitívne v tom Mavididim, či si myslíte, že je to ferová cena, či proste ste, budete ho robiť, aj keď má trojvedičkové skily. No a my sa vidíme zajtra o 19. snáď pri nejakom lepšom kontente. Šupni si vám, ak ste páčilo, daj sem odber, zapni sa v kontentu. Ja sa s vami a čaute.